Martinskí basketbalisti sa v sobotu postavili súperom z Humenného na domácej ploche. Pred očami divákov sa tak odohral napínavý zápas, ktorý sa napokon skončil víťazstvom domáceho tímu. BK Humenné od začiatku rozohral neľútosnú hru, pričom sa neustále snažil udržať vedenie. TE Slavia Medic Martin však nezaostával a neustále proti hráčom dýchal na krk. Oni sú celkom vyzretí, aj nás tlačili, vlastne aj vyhrávali celý zápas. My sme sa s tým nevedeli nejako, aj keď naši hráči chceli, ale nevedeli sme sa s tým vysporiadať, hlavne v obrane, kde nám dávali také zbytočné koše, strácali sme loptu, doskakovali si pod našim košom, čo sme nezabránili. Takže stále sme doťahovali ten zápas, no a nakoniec sa nám podarilo dotiahnuť. Zvrat prišiel ku koncu zápasu aj vďaka strategickým zmenám v zostave hráčov. V tej poslednej štvrtine som našiel optimálnu zostavu, ktorá vlastne tento zvrat privodila a ešte navýšila na 10-bodové víťazstvo. Od posledných zápasov došlo aj k niekoľkým celkovým zmenám v tréningu od obrany až po streľbu na kôš. Dôležitá bola aj spolupráca hráčov. Posilili sme pod košom, zmenili sme štýl prípravy, teda tréningov, nejakú tú spoluprácu, kolektívnosť, sa zvyšuje streľbu, vlastne obranné povinnosti, doskok to, a z toho musíme vychádzať do rýchlych protiútokov. Takže zaoberáme sa týmto smerom. Sobotnejší zápas sa tak skončil víťazstvom pre domácich s výsledkom 66-56. Či bude nová tréningová taktika i stratégia hry fungovať aj v ďalších zápasoch, ukáže až čas.